Dobre, takže máme povrchy, máme krivky prieniku a môžeme si ich teda orezať, tieto povrchy. Spravíme to príkazom split, čiže rozdeliť jeden povrch, druhý povrch krivkami prieniku. Tým, že sú krivky prieniku predĺžené, tak nám rozriežu povrchy v celom ich rozsahu. Takže toto a toto môžeme, ešte tu, Shift držím, aby som mohol vybrať viacej objektov súbežne. A teraz to šupnem do hladiny Deleted. Dobre. Takže takto mám nejaké prieniky. Aby som mohol mať, teda samozrejme, keďže sme si na začiatku povedali, že tento prechod mal byť plynulý, pokúsim sa spraviť plynulý prechod medzi týmito dvomi plochami. Je to príkaz fillet. Hop, raz, dva. Ten nám to takto veľmi rýchlo a pekne vyhladí. To je jedna z možností. Ja by som chcel mať nad týmto príkazom väčšiu kontrolu, keď ho budem vytvárať. Čiže dám field. Hop. Radius si dám väčší, dáme tomu 10. Jeden, druhý. Takto. Čiže nám takto pekne vytvorilo nejaký prechod. Keď si dáme analytické nástroje, Analyze, Surface, Environment Map, raz, dva, tri, hop, tak takto vidím, že napriek tomu, že sa mení krivosť, tak nedochádza nikde k nejakému zlomeniu alebo niečomu takémuto. Prechod je plynulý. Čo teda je pre mňa teda potešujúce, ale stále mám predstavu, že by som chcel ovplyvňovať, že aké rádiusy sa kde budú nachádzať. Keď v podstate mi na tomto rádiuse nezáleží, môžem to urobiť takto. Ja si teraz pokúsim sa vám ukázať oveľa komplikovanejší spôsob, ako to urobiť. Takže máme tu nejakú krivku prieniku, ktorá by akoby tvorila os tohto prieniku. A teraz zoberiem menu solid, príkaz pipe, čiže nejaké potrubie, selektujem ho a jedno ukončenie, keďže chcem mať tu nejaký plynulejší prechod, tak je takéto zvolím. Druhé ukončenie, keď potvrdím pravým tlačidlom, tak sa urobí rovnaký rádius ako predchádzajúci, OK. A to bola chyba, pretože chcem to urobiť takýmto spôsobom. Jeden rádius, hop. Druhý rádius. A teraz sa ma pýta na umiestnenie ďalších rádiusov, o ktorých mám predstavu, že by mali mať nejaký priemer. Takže tu si skutočne volím malý rádius s ohľadom na to, že som to tu chcel zúžiť. Čiže vidíte, že keď som si dodal v tomto bode dodatočný rádius, tak skutočne sa zmenil ten tvar. Môžeme si vyskúšať, že či na tento príkaz bude fungovať príkaz record history, čiže vymažeme tento tvar. Hop. A keďže vidíme, že tu neboli podporné profily, tak je jasné, že ten príkaz fungovať nebude. Dobre, takže toto v hre nemáme za sebou a môžeme pokračovať. Takže to, čo som vám chcel ukázať, je teda nadväzuje na ďalšie kroky. Použijem split ako pred chvíľou, volím plochy a objekt, ktorý reže. Takto, dobre. Toto môžeme umiestniť do hladiny, dajme tomu aj deleted. Spolu s týmito plochami taktiež. No, vidíme, že teda ukončenia nie sú v rovnaké rovine. A napriek tomu by sme chceli, aby mali plynulý prechod. Urobíme to takýmto spôsobom. Krivka, plynulý prechod krivky, čiže blend curve. To by mal byť tento príkaz. Dobre, zafungoval. Čiže opäť opakujem. Hop.
krivka, plynulý prechod krivky, arc blend. Tentokrát si ale môžem aktívno zvoliť hladinu help. Krivka sa vytvorí do hladiny help. Hop. Dobre, a teraz môžeme použiť príkaz sweep to rail, čiže surface, sweep to rail, jedna vodiaca linka, druhá, prierez, potvrdím vytvoriť, OK, ale vidíme, že tu máme len pozíciu, nemáme dotyčnosť ani krivosť, že skúsime prebudovať s 5. Dám si preview s 5 kontrolnými bodmi, dáme si preview, zmena žiadna, potvrdím krivosť, všimnime si, hej, preview, zmena tvaru nastala, potvrdím, hop. Dobre, teraz mi neumožňuje urobiť náväznosť krivosti na obidvoch koncoch, na A a B, pretože mám málo kontrolných bodov, dám si ich 10. Teraz mi už umožnilo, lebo vie viacej pracovať s tou plochou. Dám si preview. Hop. Čím viacej bodov, tým viacej problémov. Preto skúsim zmenšiť počet. Hop, takto to šlo. 7. Preview. So 6. Preview. Dobre. 5 mi nefungovalo. Vidíme, že tu vzniká nejaká divná vlnka. Skúsim takto. Hop, preview. Dobre, to nebola dobrá voľba. Potvrdíme OK, predchádzajúci tvar. OK, takže takto. Túto plochu chceme do surface. A tak. Vypneme si izočiary, aby sme mali lepší prehľad o tvare. Vidíme, že ten škaredý tvar, čo som spomenul, tam zostal. Ten vieme odstrániť, keď dám, že delete, surface, sweep to rail, jedna vodiaca, druhá, prierezové profily a dám si tam 12, preview. Vidíme, že sa to krajšie vyhladilo. OK. Samozrejme áno. Teraz bude manipulácia ďaleko náročnejšia. Visible. Vypnúť. Zostal takýto tvar. OK. Prehodím si to do hladiny surface. No. Tento proces v podstate rutínne zopakujeme na druhej strane. Čiže solid, pipe, označím si vodiacu linku, prvý polomer, druhý polomer a teraz som buď spravil chybu a nie, nespravil, pretože mi umožňuje next radius, čiže ďalší radius, bod pre ďalší radius a tu chceme najmenší profil. Hop. Pipe failed. OK, skúsime ešte raz. Čiže veľký profil, menší profil. Takže takto sa to vytvorilo. Opäť korekcia. Šup do... Môže byť v hladine help. Teraz si dáme split. Tlačím Shift, viac objektov naraz, selekcia, hladina deleted. Aktívna je hladina help, plynulý prechod, hop, kriviek. Hladina surface je aktívna, sweep to rail, príkaz 1, druhá koľajnica, hop, 1, druhá koľajnica, prierezové krivky,
Skúsim dať 10 alebo rovno 8. Hop. Dobre, zobralo to v poriadku. Takže takto mám vytvorenú prechodovú plochu. No, ale chcel by som mať aj plynulé ukončenie prechodov na týchto oblúkoch. Čiže skúsim si spojiť túto hranu s touto plynulým prechodom. Čiže plynulý prechod, jedna, druhá. To síce urobila z tohto bodu. To mi nevyhovuje, preto použijem príkaz split edge. Takže príkaz split edge. Split edge. Hrana. A zapnem si uchytávanie na knot, ale nechcem end, takže len knot pravým tlačidlom a ideme. Jeden knot, druhý knot, OK. Mám, zopakujem. Hop. Jeden knot, druhý knot, OK, mám. Knot, knot, mám. Knot, knot. Dobre. Knoty sú vlastne body na izočiarach. Alebo na takýchto hranách. Takže, teraz si použijem ten istý príkaz, hop, a s rozdielom, že surface edge. A tu som uchytil koniec tejto krivky. To sa mi nepáči. Takže dáme príkaz Ctrl späť. A znovu hop, vyťahnem si tieto príkazy, aby som bol rýchlejší. Čiže hop, jedna hrana, druhá hrana. OK, môže byť. Surface edge. Opäť chyba. Surface edge. Tak. Surface edge. Napája mi to na tú stranu, na ktorej selektujem otvorenú hranu, hej. Čiže takto. No, tak tuto vidím, že to už bude zaujímavý problém. Toto tu nejako prepojiť. OK, tomu sa budem venovať za chvíľku. Občas to býva problém, pokiaľ zvolím takto nevyhovujúcu hranu. Hop. Surface edge, surface edge. OK. Vidíme, že na týchto stranách to je pekne. Hop, tu ešte tu nám chýbajú dve. Tak, ešte to musíme dorobiť. Hop, hop. Hop, to bola chyba. No, na týchto krátkych plochách to bude troška problematickejšie, nebude to také elegantné. Ale pokiaľ máme takto tú krivku premietnutú na celú plochu, tak by to malo obrezať tak, že budú mať plnú náväznosť na tieto hrany a zároveň bude na tejto ploche všetko plynulo hladké. Čiže